Jo! A poď von! Luboš, späť! Poď naspäť! Ja ťa nemôžem zachraňovať! Luboš to dal! No poď von! Lej, Ocino to dokázal! Super! Paráda! Už ušetríme na teplej vode. No čo povieš, Luboško? Aj na budúci týždeň? Aj na budúci týždeň ideš? Asi nie. Nikdy viac. Tak, 3 týždne na plúcne teraz. Ježišmária. Daj dole plavky rýchlo, nikto sa nedíva. Teplá je. Teplá je strašne. Dobre. 3,5 stupňa. Peti, Luboš vošiel do vody. Áno. No, Braňo prvý doplával. Aj Braňo. Braňo. Dal si to. Počuj, ako je vo váhu? Aký je rozdiel medzi váhom a Dunajom? Povedz nám. Studenšie. Áno? Studenšia smrdí. Smrdí oproti Dunaju. Tak oni chodia To na jezero. odpad cítiť. Jaj. To je to duslo, vieš. Braňo. Aj Peťa máme vonku. Už máš teplé ručky. Picháva všetko. Daj dole trenky. Dávať si. Aj rukavice si dal. Nemá. Super. Lej, Ocino sa ponoril. Videla si ho? Ajde.